Tak veľmi ťažký zápas. Myslím, že sme stále dobíjali tú ružomberskú bránu. A nepodaril sa nám strediť gól. Myslím, že šance na to boli a nepadlo tam. A tak bývali zápasy. Ostatné zápasy s Ružomberkom boli také, že padalo veľa gólov. Bol tam zápas 5-3, 3-1, 4-0. Čakal si niečo podobné a dnes, alebo si čakal, že Ružomberok bude až takto betonovať? Tak čakali sme, že Ružomberok bude zatiahnutý a že budú chodiť do rýchlych brejkov, čo sa nám aj potvrdilo. Ale myslím, že aj napriek tomu sme si vypracovali do šance, aj keď boli zaťahnutí, len sme ich nevyužili. Čo bol podľa teba ten zápas iný ako ten v prvom kole v Ružomberku? Ťažko hodnotiť, že v čom bol iný. No, tam vlastne padli rýchle góly, no tak v tomto bolo iné, ale inak to bolo to isté skoro, by som povedal. Do druhého polčasu Vion nastúpil aktívnejšie, povedali ste si v šatni, že musíte hrať, viac behať, viac napadať. Jasné, povedali sme si, že jedine tú obranu prekonáme, ak budeme viac kombinovať a rýchlejšie sa pohybovať. No. Tak skúšali sme to, myslím, že boli aj náznaky, ale nepodarilo sa to. Chýbal možno v tom druhom polčase taká agresívnosť Adama Žilaka, ktorý sa zranil? Tak ťažko povedať, viete, no. Každý musí hodnotiť svoj výkon sám za seba. No. Nevieš, čo náhodou je? Niečo s kolenom, ale neviem takto presne povedať. Michal, čím to bolo, že dnes po predchádzajúci 4 zápasy 10 gólov teraz zvolal trošku ten tučný prach? Tak myslím, že dneska šťastie sa trošku nepriklonilo na našu stranu, lebo mohlo sa, ale nepriklonilo sa, no šance na to boli. Čiže myslíš, že to bolo o tom šťastí? Možno predsa len ten prvý polčas, keby ste trošku inak hrali, alebo tak ako v druhom polčase? Tak jasné, mohli sme, ale bolo to dosť náročné na tom teréne, keďže to ihrisko bolo dosť rozbité, to je potom dvoj zápasy 17. Bolo to dosť, no, na kondičku a na všetko, na fyzičku. Je to možno aj o tom, že keď tu bol Slovan, keď tu bol Trenčín, hrali futbal, Ružomberok sa skôr zameral na to bránenie a s 9 hráčmi bol pod loptou? Áno, veď určite, lebo lepšie sa vám hrá proti mužstvu, ktoré hrá otvorený futbal, ako mužstvo, ktoré sa 10 zatiaľ na 16 a hráte sa kúse doplniť. No. Potom sú aj diváci nervózni, sme aj my nervózni a ťažko sa potom hrá.